Na Záhorí sa stále niečo deje. Aj dnes nás čaká kopa zaujímavých tém, tak poďme na to. Populárna slovenská speváčka Dara Rollins vystúpila v sobotu v šaštínskom klube Riverside. Dobrý večer! Ahojte! Okrem nových pesniček zaspievala aj niekoľko starších, ako napríklad Zvonky šťastia či Anielik môj, kde lietaš. Po koncerte nám poskytla krátky exkluzívny rozhovor, v ktorom nám prezradila, ako sa jej v klube páčilo a či v blízkej dobe uvidíme na Záhorí vystupovať aj s jej súčasným partnerom Rytmusom. Páčilo sa mi to veľmi. Výborné publikum, také dospelé. Je pravda, že moje publikum je rozmanité, že robíme veľa klubov a vedľa toho robíme aj veľmi veľa plesov a včera vlastne sme mali jednu akciu a spievala som na svadbe, takže je to také pestré a musím teda povedať, že tento klub mi urobil veľkú radosť, pretože to boli ľudia, ktorí poznali vlastne aj tú úplne moju starú detskú tvorbu a aj tí súčasníci, ktorí vlastne poznajú mňa ako Daru a Nebo, peklo, raj a tak ďalej, takže super večer. Spoločné vystúpenia občas máme. Je pravda, že zatiaľ nie je iba tak akože vo dvojici, ale máme takú vlastne atrakciu. Volá sa to, že All Stars a tam sa na javisku stretneme hneď niekoľký vlastne ja, Patrik, Ego, Mike Spirit, Týmka, ešte teda nemala s tým veľkým bruchom. A to si myslím, že sa určite ešte zopakuje niekoľkokrát a je dosť možné, že prídeme aj sem. Zdravím všetkých divákov Záhorí TV. Ahoj! Kompu medzi Záhorskou Vsou a rakúskym Angernom nahradí cestný most, ktorý počíta aj s pruhom pre chodcov a cyklistov. S výstavbou by sa malo začať najneskôr na jeseň roku 2015. Predpokladané náklady na prípravu a výstavbu mosta sú 12 miliónov eur. Záhorskú Ves a Angern v súčasnosti spája denne od 5. do 22. hodiny kompa. Jej prevádzka však v značnej miere závisí od hladiny rieky Morava. Záhoráci môžu na cestu do Rakúska použiť aj most v moravskom Svetom Jáne. Začiatok roka býva časom, kedy sa zvyknú vyhodnocovať najlepší športovci roka minulého. Inak tomu nebolo ani v závode, kde v piatok 15. februára pripravili už druhý ročník športového gala večera pod názvom Večer šampiónov. Pri tejto príležitosti vyhlásili víťazov internetovej ankety o najlepšieho športovca a najlepšie športové družstvo obce Závod za rok 2012. Podobné podujatie nás čaká aj 25. februára, kedy sa dozvieme mená najlepších športovcov Senice. V moravskom Svetom Jáne začala jarná časť tvorivých dielní. Deti s mamičkami a babkami strávili zábavné popoludnie vyrábaním ozdôb do kvetináčov. Predlohy vopred pripravila pani Jana Bertová, ktorá je garantom celého projektu. Aranžovaniu rôznych dekorácií, spojených najmä s tradičnými sviatkami, sa venuje už niekoľko rokov. Deti si tak podľa svojej fantázie mohli vytvoriť veľkonočné vajíčka, zajačikov, sliepočky či iné zvieratká. Ako vždy boli veľmi kreatívne. Zo svojich výrobkov mali obrovskú radosť, určite aj preto, že si ich po skončení popoludnia mohli vziať so sebou domov. Nášmu občianskému združeniu 90871.sk sa podarilo získať ďalšie finančné prostriedky z grantového programu GSK. Táto tematika bude zameraná, alebo teda tieto sedenia budú zamerané na aranžovanie a prípravu jarných dekoračných košíkov a rôznych dekorácií. Vo štvrtok 21. februára pripravila Mestská knižnica v Skalici pre všetky svoje čitateľky zaujímavé podujatie. Popoludní sa nieslo v príjemnej a priateľskej atmosfére. Obe autorky nám okrem rozprávania o svojich doterajších knihách prezradili aj niečo o svojich plánoch do budúcnosti. Poradí už v 5. teda knižke. Pomaly finišujem, verím, že sa mi ju podarí vydať niekedy na jar, začiatkom leta. A bude to podobne ako tie predchádzajúce, knižka určená predovšetkým ženským čitateľkám, ale bude trošku iná, nebude len taká klasicky zamilovaná, ale bude tam aj trošku napätia, trošku takých neočakávaných zvratov, takže verím, že sa bude páčiť a že sa majú čitatelia tiež na čo tešiť. Tiež mám knižku, ktorú chystám na vydanie, mám ju vlastne pripravenú na vydanie, takže ešte chvíľočku sa potrebujem s ňou pohrať.
pomaznať. No a potom budem hľadať vydavateľa, že teda vydať tú novú knihu. Znovu tu bude zo života mladej ženy, o láske, aj sklamaní, aj nejakých vzťahoch a o priateľstve. Ja vždy sa snažím dať tam aj nejakú takú vedľajšiu postavu, ktorá trošku odľahčí niečo ťažké, čo tá hlavná postava prežíva. Turistická informačná kancelária v Skalici vás pri príležitosti Svetového dňa sprievodcov srdečne pozýva na bezplatnú prehliadku mesta. Už túto sobotu 23. februára v čase od 14. do 16. hodiny si budete môcť v spoločnosti sprievodcu bezplatne prezrieť pamiatky ako napríklad Rotunda svätého Juraja, Františkánsky kláštor, Jezuitský kostol, Ledovňa, väža Farského kostola či mlyn bratov Pilárikových. V stredu 27. februára nás v priestoroch Malackého kina čaká naozaj netradičný večer. Venovaný bude všetkým, ktorí majú chuť vnímať i zamýšľať sa. Po kontroverznom filme Od Fica do Fica prebehne diskusia s jeho režisérkou Zuzanou Piusi. Tá snímala dianie od volieb 2010 do volieb 2012. Trpkastú priechuť filmu vylepší vystúpenie Mariana a Martina Gajšbergovcov. Veríme, že sa vám dnešná relácia páčila, majte sa krásne a nezabudnite, že o týždeň sme tu znova.